Vítajte pri správach z Raja. Aj v posledný majový deň máme pre vás množstvo zaujímavých informácií. Dnes uvidíte, kde skončilo lietadlo, ktoré roky vozilo papalášov. Ako rozhodol ústavný súd o Mečiarových amnestiách. Prečo sú Trenčania o krok bližšie ku kúpalisku. A ktoré rídze slovenské povolanie sa čoskoro vytratí. Už si nezalieta. Vládne lietadlo JAK-40 dnes absolvovalo posledný let a pristálo v Žiline. Tu bude slúžiť študentom ako učebná pomôcka. Ruské lietadlo viac ako 40 rokov pritom vozilo nielen komunistických papalášov, ale aj súčasných politikov. Jedna z posledných spomienok na časy Sovietskeho zväzu dnes poslednýkrát pristála na žilinskom letisku. Starúčke vládne lietadlo JAK-40, ktoré si pamätá ešte Brežneva, dnešným dňom vyradili z prevádzky. Ponovom bude slúžiť ako učebná pomôcka študentom Žilinskej univerzity. V súčasnej dobe v takom stave, ako rileti na Žilinskú univerzitu, v podstate bude slúžiť iba ako statická ukážka pre študentov, s tým, že študenti na ňom budú vykonávať niektoré operácie, ako je technika údržby lietadiel, to znamená montáž, demontáž niektorých častí. Okrem toho budú na ňom študenti skúmať bezpečnostné prvky a ako rýchlo hrdzavie. Dlhoroční piloti si podľa vlastných slov posledný let užili. Do Bratislavy sa museli vrátiť netradične autom. V tomto konkrétnom lietadle napríklad odvážali chorého prezidenta Rudolfa Schustera na akútnu operáciu do rakúskeho Innsbrucku. Lietadlo vyrobili ešte v roku 1979 a jeho kapacita je iba 16 pasažierov a má aj pomerne malý dolet 1800 km. Za tie roky nenalietal až tak veľa, iba 7000 hodín. Áno, je to nostalgia, ten aeroplán s úctou. My naň spomíname, pretože polietali sme s ním celú Európu, Blízky východ. Najmä kvôli svojmu veku už však toto lietadlo nevyhovuje moderným leteckým predpisom a je drahé na prevádzku. V súčasnej dobe by sa dalo povedať, že to už je vlastne historické lietadlo a patrí šťastie aj do múzea. Ministerstvo vnútra sovietske lietadla JAK-40 nahradí v blízkej dobe zánovnými holandskými lietadlami Fokker 100. A je rozhodnuté. Ústavný súd dnes požehnal nedávne zrušenie Mečiarových amnestií. Podľa neoficiálnych informácií za ich potvrdenie hlasovalo 8 z 10 ústavných sudcov. Týmto rozhodnutím sa tak môže okamžite obnoviť súdny proces v súvislosti s únosom prezidentovho syna Michala Kováča mladšieho ešte z augusta 1995. Hlavným obžalovaným v tomto prípade je bývalý šéf SIS Ivan Leksa. Už sa to blíži. Trenčania sú o krok bližšie, aby po rokoch mali v meste funkčné kúpalisko. To síce stojí už 7 rokov, no nemalo vodu ani vhodnú prístupovú cestu. Most na riečný ostrov však dnes konečne dokončili a spustili do prevádzky. Trenčianske kúpalisko bolo postavené už pred 7 rokmi, no vtedajšie vedenie mesta zabudlo na drobný detail. Prívod vody. Druhým problémom bol most na ostrov, ktorý bol v katastrofálnom stave. Rekonštrukcia tohto mosta bola jednou z dôležitých podmienok k otvoreniu letnej plavárne. Dnes je most konečne zrekonštruovaný a vyhovuje predpisom. Ten starý by totiž neuniesol ani osobné auta. Je to statická zaťažovacia skúška mostnej konštrukcie, kde na most dáme zaťaženie vo forme nákladných vozidiel, ktoré sú naložené priemerne na 32 až 35 tón a meriame priehyby konštrukcie od tohto zaťaženia. Po zaťažových skúškach sú statici optimisti, lebo most ešte stojí. Definitívne spracovanie bude prakticky po skúške hneď. Predbežne to odhadujem, že vyhovuje. Zatiaľ nespadol, zatiaľ stojí, takže myslím, že vyhovuje. Most čakajú už len drobné úpravy ako namalovanie zábradlia či osadenie značiek, no už je plne funkčný. Uzavierka prekážala najmä podnikateľom na ostrove, ktorí tak roky prichádzali o tržby. Mesto sa teraz sústredí na otvorenie letnej plavárne. Čo sa týka samotných prác v areáli letného kúpaliska, môžem skonštatovať, že práce v týchto dňoch finišujú. Podrobné informácie, kedy a za koľko sa budú môcť Trenčania okúpať, mesto do uzavierky nestihlo dodať, no prislúbilo, že tak urobí čo najskôr. Pre televíziu Raj, Peter Peťovský. Tomu sa
sa hovorí odvaha. Trenčiansky policajti prichytili pri obci Horná Súča 28-ročného muža, ako šoféruje bez vodičáku. Nikdy ho ani nemal, a aby toho nebolo málo, tak si možno na odvahu dal pred jazdou zo pár pohárikov. Muž na mieste odmietol fúkať. Dýchovej skúške sa podrobil až na policajnej stanici, kde mu namerali až 3,27 promila alkoholu. Nezodpovednému odvážlivcovi zo Súče hrozí až ročné väzenie. Slovenskí bačovia vymierajú a chýba im mladá krv. Prekvapivo za to môžu aj mobily. Viac v reportáži Zuzany Gadušovej. Zatiaľ, čo v minulosti bolo bačovské remeslo tradíciou a dedilo sa z generácie na generáciu, dnes je problém nájsť nových záujemcov. Dneska máme problém zohnať niekoho na salaž, aby išiel robiť baču, čo bolo. Bola kedy také tradičné remeslo a dneska tí mladí, samozrejme od tých počítačov, ich ťažko dostanete bačovať na salaž. V rodine Ladislava Kazára sa bačovanie dedí z otca na syna už niekoľko generácií. Aj on od malička chová ovečky. Podľa neho mladých ľudí odrádza najmä náročnosť jeho remesla. Tí ľudia sa zaujímavajú úplne o iné veci, lebo toto je strašne náročné na čas. Človek je to na deň, noc vlastne, tu spávame, maringotka, hej, nepoznáme. Vlastne od jary do jesení, do tvrdej zimy, pokým nenapadne sneh. Tu je problém s medveďmi, ani nám zabil 10 oviec. Starosta Zázrivej tvrdí, že v dnešnej dobe sa ovečky viac pasú pri domoch ako na kopaniciach. Dole pri ako centrum obce a to je celkom živé, ale zostávajú nám zarastené kopanice, kde práve tieto ovčiarske obyčaje a chov oviec tradičný udržoval ten ráz tej vidieckej krajiny. Výrobou tradičných zázrivských korbáčikov, oštiepkov či brinze sa starosta snaží prilákať nie len turistov a zlepšiť ekonomiku obce, ale aj prilákať ľudí k tradičnému remeslu. Pre televíziu Raj Zuzana Gadušová. Teraz máme pozvánku do divadla. Maj mesiac lásky sa síce dnes skončí, no v Martinskom divadle si o jej nešťastnej podobe pripravili novú pôsobivú hru. Príbeh Friedricha Schillera má síce svoje roky, ale stále je aktuálny. Ukazuje, že láska a politika jednoducho dokopy nejdú. Hra Úklady a láska rozpráva príbeh dvoch zaľúbencov, Ferdinanda, syna ministra a Luizy, dievčiny z nižšej spoločenskej vrstvy. A práve táto nerovnosť je príčinou nešťastného konca ich veľkej lásky. Je to hra, ktorá je svojím spôsobom vtedy aj dnes takým protestom voči vyššej spoločenskej vrstve, voči nejakej vládnucej politickej garnitúre, kde sa láska dvoch mladých do istej miery na iných ľudí a ich ideály narazia na odpor a taký cynizmus a intrigy tejto politickej garnitúry. Keďže politikom tento vzťah nepasuje do kšeftov, rozhodnú sa mladých rozdeliť, či sa im to páči alebo nie. Každé remeslo má zlaté dno, takže dúfam, že si mu nedával zadarmo. V hre účinkuje aj 12-členný spevokol, ktorý spieva tomu, kto mu zaplatí viac. Symbolicky tak predstavujú ľud, ktorý sa prikloní vždy na stranu mocnejšieho. Že ide o to, kto, keď to poviem tak lapidárne, že kto v ktorej situácii ten zbor vlastne diriguje. Sú aj svedkami lásky, tak spustia aj sentimentálny ľubostný soundtrack, ale takisto vidia vraždu a nejakým spôsobom to nekomentujú. Zaľúbenú dvojicu stvárnili mladší členovia Martinského súboru. Chýbať samozrejme nemohli ani ľubostné scény. Žvera boskou padá. Tak tým, že to je hra, teda inscenácia plná akože zloby a nenávisti, tak treba aspoň niekde ukázať, že sa máme radi, lebo ináč tam nie je na to veľká príležitosť. Láska a politika nejde dokopy? Presne tak. Čo láska a politika? Nič nejde dokopy. Podľa všetkého, ale áno, primárne láska a politika. Viete, city a intelekt, no nie je úplne, no nesedí to. Takže myslím si, že veľmi nie. A veria vôbec hlavní predstavitelia na takú osudovú lásku, akú dokázali stvárniť? Osudové lásky sú krásne lásky. Iba toľko by som chcela k tomu povedať. Určite aj poznám ľudí, ktorí sa na základe takejto lásky dali dokopy. A vlastne aj ja som takýto prípad. Hra Úklady a láska má v Martinskom divadle premiéru už tento piatok, 2. júna. Z Martina pre televíziu Raj, Zuzana Kaplánová.
Slovenský reprezentant a štvornásobný medailista z majstrovstiev Európy v zápasení Ištván Lévaj dostal pre doping štvoročný dištanc. Zápasníka prichytili na mimozápasovom testovaní v Dánsku ešte vo februári tohto roka. V krvi mu našli zakázané meldónium a EPO na okysličenie krvi. Tromfnú aj chlapov. Vo Varine pri Žiline sa predstavili najlepší siláci a siláčky. Tie boli v niektorých súťažných disciplínach ešte lepšie ako chlapi. Pozrite si, čo dokáže utiahnuť taká silná žena. Varinský silák sa tento rok poprvýkrát dostal do programu Slovenského pohára. Hoci ide o amatérskych silákov, tak sa je vždy na čo pozerať. Ide o silovú súťaž, je to ukážka maximálnej síly týchto borcov, športovcov, ktorých vidíte za mňou. Ide v podstate o to, kto má najväčšiu silu, kto dokáže zvihnúť najväčšie bremeno, potiahnuť auto čo najrýchlejšie. Máme tu 7,5 tónové auto pripravené, ktoré budú ťahať za čo najrýchlejší čas, takže v podstate ide naozaj o ukážku tej brutálnej sily. Borci sa museli popasovať trebárs so 100-kilovými betónovými guľami, obrovskou pneumatikou či ťahaním 7-tónového hasičského auta naplneného vodou. Samostatnú kategóriu mali ženy, z ktorých mnohé ukázali väčšiu silu ako muži. Majú totiž špeciálnu motiváciu. Dievčatá chcú robiť tento šport, lebo je to taká konkurencia, je to taká rivalita voči mužom, tak troška áno, a pohybujú sa ženy medzi mužmi, takže je to milé. Je to taká výzva prekonávať sám seba. Venovať sa silovému športu má často aj čisto praktické výhody. Dievčatá si v takmer všetkom poradia aj bez chlapov. Tak v domácnosti sa myslíš konkrétne, alebo tak v domácnosti si sama sťahujem nábytok, hej, alebo nosím si sama nákupy, nepotrebujem na to partnera, aj keď rád by, ale odnesem to aj sama. Je to závidenia hodné určite, preto si myslím, že každý by sa mal prísť pozrieť, pretože naozaj tie výkony tých žien sú tak neskutočné, že človeku sa pozastavuje rozum nad tým. Ďalšie kolo siláckeho pohára mierí do Banskej Bystrice a na programe bude v polovici júna. Slovenskí lyžiari sú na suchu a nie je to pre teplé počasie. Ministerstvo školstva totiž zastavilo všetky dotácie lyžiarskej asociácii. Prílev ďalších peňazí podmieňuje zmenou stanov. Podľa nich by mali zjazdári dostávať viac na úkor ostatných lyžiarskych disciplín. Nové vedenie zväzu sľubuje, že do júla všetko vybaví a peniaze opäť lyžiarom potečú. Teraz sa pozrieme na počasie. Zajtrajší Medzinárodný deň detí bude polojasný, bez zrážok a iba so slabým západným vetrom. Teploty by sa mali pohybovať medzi 20 až 25 stupňov Celzia. To bolo na dnes všetko. Po správach máme pre vás pripravenú vynikajúcu slovenskú drámu Prípad pre obhajcu. Štefan Kvietik sa v nej ako advokát bude snažiť vyriešiť komplikovaný prípad znásilnenia mladého dievčaťa a neprávom obvineného iba 15-ročného chlapca. Dovidenia.